to boli krásne a veselé časy. Družnejšie sa žilo. No, dievčatá, poďte najskôr prísaha, poďte. Prísahám na toto perie a Maca Fjurič, že nepoviem nič. To, čo bude na páračkách povedané, pošuškané alebo zaspievané, nezradím? Radšej sa v tú minútu na hlinu obrátim. Toto mi je pekný oldomáš. Justina, buď niečo naleješ, alebo idem domov. Však poď, keď chceš. Tak ja ešte počkám. Ako hovorievala Sibila, každé ráno uvidíme. Dáte si? V umení, moja drahá, a to si pamätaj, je možné aj nemožné, vieš? No, drahuša som tam dala len preto, lebo sa mi nič inšie nešikovalo s vankušom, nie? Takže môj muž sa ti s vankušom šikuje, čo? Ale veď si už sadni. No toto je čo? To je almanách môjho deda, starého kasíra. No a chcelo by to aj nejaké pohorie. No tu, nedaleko, je pár veľkých kopcov. No ale aj menší. Ako hovoria východní Slovania, neveľkých, Karpaty. Mne sa tie Karpaté bardzo ľúbia. Budeme ich volať Karpaty. Ľavobočkovia ste všetci. Aj ja? Ty najviac. Splodiť normálne vlastné deti som nemal kedy. Z jednej strany Bavori a z druhej strany Maďari. A potom sa má človek sústrediť. Umrel. Kúknite sa. Tatu si poznáte a na mami sa podobáte. Margaretka, ľúbiš pivo? A ja mu na to, však dones a uvidím. Však ja som vám to nikdy uvedala. Čo? To pivo. Aj. Doniesol a ja som od smedu skoro celý pohár vypila. Až sa mi od radosti hlava zatočila. Keď to zbadal, hovorí mi, dáš si ešte? A ja mu na to, hej, opäť by si ma chcel, kúmaj. Dones, ale malé. Joj, ale viete, čo je horšie? Keď vy niekoho ľúbite a on vás nie. No, to potom len stojíte, priblblo čumíte do okna a čakáte, či sa objaví. No, a on sa neobjaví. Tak čo, tak potom zoberete okenu. To okno umiete. Objaví, neobjaví, ale aspoň vieš, že na niekoho čakáš. A co je najvážnejšie, nebolo ani kukurice, ani žemiokov, takže vlastne nebolo skoro ničeho. A to vám teraz chcem povedať, ako sa sem vlastne tie zemioky dostali. Milá posádka, sme v cieli, ale aj v štarte. Štartovacia plocha je pre každého rovnaká. Objavil som zem nikoho a zem všetkých. Zem, kde včera je tomorrow a zajtra yesterday. All my troubles seem so far. Stojte! Kam ste sa to rozbehli? Ty mechožratý, však si skoro spadol na túto pani.
Ja som ju objavil, ja idem prvý. Zem, pani, radujte sa s nami. My sa tu len tak trochu porozhliadneme, na pár storočí skromne usadíme a vám deň vďaky vzdania vytvoríme. Biela tvár, prezývaná Kolumbuskou, povedala noc. Vyjadri sa v tejto chvíli a položiť si základnú existenčnú gnozeologicko-ontologickú otázku. Prečo som ja nezostal v raduli a trepal som sa až sem? Dovolte, odpoviem si sám. A zároveň týmto svoju krátku filozofickú úvahu aj ukončím. No lebo som sprostý. No ale mne sa to celkom ľúbilo. Neviem, ako mohli tie hlavy držať tie noty, no ale Emil dobre vyzerá na to, koľko slope. Viete čo? Mne sa to celé ako si nezdá. Nie. Tie hlavy, dajme tomu, spievali mi zerere. No neviem síce, čo to je, ale dobre. Ten bicykel, no nech sa páči. Ale že by 100-kilový Emil v Pašansky preliezal plot, to sa mi nijako nechce. Však to ako keby som sa cez ten plot valila ja. A písar píš, ja, cisárovna Rakúska a kráľovna Uhorska, vyhlasujem na celom území Rakúsko-Uhorska trivium, že sa každý občan naučí čítať, písať a počítať. Drahá panovička, ja by som velice rád písal, ale práve mi došiel atrament, totiž tinta. No, ukáž, čo sa stihol. A tak aspoň to školstvo zreformujeme, no. A dane a poddanstvo nechám na môjho syna Josefa. Dúfam, že dovtedy budeš mať dosť tinty. A ty nádožer si to jablko. Pozrite sa na môjho muža. No, pohľad na neho je taký smutný. A veru sa nedá povedať, že by bol pekný. A viete čo? A ja vám to poviem. Ale srdce má inak dobré, ako cukrík z marcipánu, no. Ale viete čo? Predstavte si, my sme sa od svadby ešte ani raz poriadne pohádali. Hedet, feher, hedet, nakirálož hola, ktože ho nakládla týzen keď sokola. Týzen keď sokolába fehír, jakých ľudský kúk, vácej nemlehét. To čo ty tu po maďarsky pletieš? Tak my putujeme cez Krivaň do Dobrej Vody k Baťovi Holému požiadať o požehnanie pre novú spisovnú slovenčinu. A ty tu po maďarsky splietaš. Ale to mi poslal Sládkovič. Vraj jeho spolužiak Alexander Petrovič preložil do maďarčiny Botovú smrť Janošikovu. Petrovič, a nie je to ten Maďaron? No ten, veď sa tu aj podpísal, že Petőfi Sándor. Tak napríklad toť francisci. Ja som francisci. Ale chalani, prestaňte si presadať. Tak toť francisci minule použil vo veľmi podstatnej veci slovo, že fusakla. A nikto mu nerozumel, čo to je. Ako nám má potom rozumieť svet? Ha. Dovolte aj mne niečo povedať tomuto národu. Ľudo, ešte nie. Dovolte aj mne niečo povedať tomuto národu. Ľudo, ešte nie. Bože, my to tu snad nedohráme. Dovolte aj mne niečo povedať tomuto národu. Hovor, Janko. Aj tak ťa nikto nebude počúvať. Ďakujem za podporu. Aj nie, a veď to sa holí. Majster holí. Ideme.
Mladí štúrovci, prišli sme si k vám pre rady a pre požehnanie, pretože stavať sa môže len na pevných základoch. A tie ste vybudovali spolu s Bernolákom, s Kolárom, s Fandlim, s Bajzom, s Majzlom, s Kladivom. A sme vám za to vďační. Bratia, môžeme s hrdosťou oznámiť celému svetu, že Slováci majú svoju vlastnú reč. Ľudo, dovoľ, aby som ti ako spomienku na tento vzácny okamih daroval túto pušku. Ďakujem ti, Francisci, veľmi pekne. Zajtra je v Modrej polovačka. Určite si z nej dobre strelím. Takže nerád vám kázim túto idylku, hej? A som len vám chcel pripomenúť, že ešte nás čaká cesta naspäť, hej? A že sa nám kapánek zotmelo. Majstre, nemáte niečo na cestu, tak na rozsvietenie? No, tak tu máte, chlapci, ešte jeden lampáš a ešte vás nápis cesty odprevádza. Bože, poďte. Meine Name ist Margareta. Wenn du mich willst, unterschreibe das mit eigenem Blut. Unterschreibe, warum nicht, aber nicht mit Blut, aber mit Tinte. Das Blut. Tinte. Blut. Tinte. Blut. Tinte. Mám technickú otázku. No, byte, Tinte. Algarde. Aj, sorry, čo Tinte. si želáš, starena? Tinte. Kým sa dohádajú, nemáte Tinte. niečo zo slovenskej klasiky? Tinte. Tu musíme už i na to najhoršie pomýšľať. A preto ešte to mi povedz. Ale čo, Miško? No či keby ťa nejaký iný prišiel pýtať? No a čo by som ti vari srdce vyložila? A keby ťa rodina tisla? A nikto, ani vlastná mať. Sú to tu v podstate také paračky, kde každý vyjaví, čo má na duši a nebojí sa to povedať nahlas. No, už nám tu len perie chýba. To máme teraz na krídlach my. Joj, ale aj tak tie životy, čo sme žili, boli krásne. Barzaj, ako ťažko bolo. Aj do huby bola, kedy nebolo čo dať. Iba k zuby z pohára. A koľko srandy si človek zažije. A lásky. Aj ten môj, aj srdce by mi dal, keby som chcela. Som chcela, no a on mi ho dal. Aké je to všetko jednoduché, ale ťažké pochopiť. Boli má hlavička, srdca polovička, lete, kapušana, holubička sída, holubička. Počuli ste, čo sa stalo Emilovi Fašanskému?